Pamätám si, že na strednej škole sme mali prezentáciu vysokých škôl a boli tam aj zástupcovia farmaceutickej fakulty. A myslím si, že práve toto bol taký zlomový okamih, kedy ma farmácia začala fascinovať a dá sa povedať, že to bola láska na prvý pohľad. Hovorí sa, že farmácia nie je povolanie, ale poslanie. Pre mňa je to jednoznačne poslanie a pre mňa je farmácia snaha o zlepšovanie kvality života ľudí a zjednodušenie prístupu k zdravotnej starostlivosti. Pre mňa odbornosť a vzdelávanie nie len o hlbokých znalostiach, ale hlavne o schopnosti zrozumiteľne komunikovať pacientom. Ja mám pocit, že každý deň zažívam silné okamihy, takže je veľmi ťažké vybrať jeden z nich. A vlastne práve tieto okamihy sú pre mňa zdrojom energie a dávajú mojej práci zmysel. Tímová súhra v lekárni je pre mňa veľmi dôležitá a keď to funguje vo vnútri, tak sa to prejavuje aj návonok, ale napríklad v starostlivosti o pacientov. Pri mentorovaní nových kolegov si vždy spomínam na svoje začiatky, keď som nastúpila ako nová zodpovedná farmaceutka do firmy a preto som sa stala aj súčasťou týmu mentorov. Základnými piliermi dobrého farmaceuta sú podľa mňa odbornosť, empatia a ochota pomôcť. Baví ma vzdelávať sa a hľadať nové spôsoby, ako priniesť inovácie do farmácie a zlepšiť tak starostlivosť o pacientov.